Ahojte, všetkých by som vás chcel privítať po dlhšej dobe na mojom YouTubeovom kanáli Daddy a teda zdraví vás Daddy. Dnes mám za sebou vlastne tréning prsia biceps a vy si to môžete o chvíľočku pozrieť. Čo sa týka aktuálnej prípravy, tak sa pripravujem vlastne na 4. októbra na Victoria Natural Cup, čo znamená, že momentálne máme 6 týždňov do súťaže. A čo by som vám možno viac povedal, no chýbajú mi necelé vlastne 2 kg do váhového limitu, takže ešte mám čo robiť. A čo sa týka stravy, tak vlastne mám stravu takú istú, akú som mal vlastne na prípravu na jarnú sezónu. To je asi všetko. A čo sa týka suplementácie, som takisto nič nezmenil. Stále som verný značke Lagom Store, s ktorou komunikujem, ktorej by som chcel veľmi pekne poďakovať za podporu. Či už vlastne z tej strany tých výživových doplnkov alebo vitamínov, tak vlastne za všetko, čo užívam, by som chcel poďakovať im. A ja si idem nachystať jesť na zajtra a vy si medzi tým pozrite, ako prebiehal dnešný tréning. Dneska tu mám v pláne si odcvičiť prsia a biceps. Aktuálne sa nachádzame 6 týždňov pred Victoria Natural Cupom. Do váhového limitu mi chýbajú ešte nejaké 2 kg a potom ostatné len to všetko, čo sa nám podarí. Ja ešte teda absolútne nie som spokojný, ešte mi chýba čo to do tej formy, ktorú som mal vlastne na jar a preto pomáham. Na rozcvičku začneme tu. Toto bola vlastne prvá taká rozcvičovacia séria a teraz ideme 3 s väčšími váhami. Potom pôjdeme ďalej, pôjdeme bench press, po bench pressi si dáme pec deck, dáme si potom ešte jeden druh pec decku, potom si dáme sťahovanie kladiek. Uvidíme, či ešte niečo pridáme, alebo sa potom už pustíme vlastne do bicepsu.
po tréningu, samozrejme potréningovka, ktorá je takisto zložená z BCAčiek, glutamínu a kreatínu. Keďže naozaj už som v dosť veľkom deficite, tak BCAčky kvôli tomu, aby som udržal to svalstvo, aby som ho nestrácal tak rýchlo. Za to by som všetko chcel poďakovať značke Lagom Store, ktorá ma sprevádza a sponzoruje ma. Tak, ja už mám nachystané jedlo, vy ste si pozreli moje video z tréningu, dúfam, že sa vám veľmi páčilo, alebo aspoň trošku, že sa vám páčilo. Za každý like, zdieľanie vám budem veľmi vďačný, nezabudnite dať odber, aby vám vyskočilo, keď vyjde ďalšie nové video, ktoré by malo výsť takto o týždeň z ďalšieho tréningu. Už budeme 5 týždňov do súťaže, dúfajme, že sa všetko podarí, všetko mi vyjde a držte mi palce, 4. októbra ma čaká Victoria Natural Cup, kam by som týmto chcel všetkých pozvať, kto by ma chcel prísť podporiť. Takže Bratislava, Dom kultúry, Dubravka, 4. októbra, vidíme sa tam.